A je to Monika Koulíková. Oficiální váha taktéž 54 kg rovných. Moni, pocity po vážení, aké máš? Dobre, akože bolo to len verejné váženie, takže už som bola najedená a napitá, ale super, mám zo superky taký veľmi pozitívny vibe. Je to veľmi milé dievča, ale spravili sme aj dobrý stare-down. Vidieť, že tiež chce ten opasok. Takže ten zápas bude taký veľmi akčný. A je to pre teba náročné v tom, že to aj celé organizuješ a ešte sa aj zúčastňuješ? To ti poviem až potom, ale šťastie mi to aj vyhovuje, lebo tým pádom nestíham stresovať, pretože proste moja hlava je zamestnaná úplne niečím iným. Dobre, tak uvidíme zajtra. Čo? Uvidíme zajtra, Tak, ďakujem. dobre. Sorry. No, veď tuto je VIP vstup, to všetci uvidia a tu, počkaj, tu budú stoličky ešte. Ale stoličky sú široké a tu mi nebude vadiť, počúvaj, Tomáš, tu keď dám auto, bude ti to vadiť? Nie, asi nie. Tak tu ho dajme. Ja si nič nepozriem. Stoličky sú... Máte všetko? Nie, no lebo proste ešte čas, ne Alka, ide hore do výpky. No, jedno akvaelko, hej? Áno, áno, áno. To je proste len na podpis. Tam o nič iné viac nejde. Ten ďalší, neviem. To treba zistiť, že... Dobre. To bude dlhý deň, že Moni? To bude dlhý deň. A sme len na začiatku. A týchto je koľko? 7. 7? A to máš jaké? To si mala doma? Nie, to som kúpila v Novčiciach. Určite viac ich nemali. A toto nechám v bufete rovno. Dobre. Hej. Moni? 7, no? Potrebujem 3 obrusy hociaké, máme nejaké? Nemáme žiadne už. 3 obrusy hociaké, tam sú Ale nejaké... počkaj, ahoj. Asi ešte máme niekde, ale neviem kde, prečo. 3 potrebujem na 100 hociaké. Toto musíme zakryť, lebo to bude počas zeme, to nemôže byť takto. Musím nájsť tie obrusy, lebo neviem, kde sme ich dali. Tak skúsme to teraz, lebo potom na to zabudneme všetci. A Jo. dám ich rovno tebe? Alebo kde ich Ja to dám? rovno teraz zakrieme. Aha, dobre. Máme tretí case, lebo si mi to schválil. Tak... Moni, ako sa prepínaš medzi hlavou organizátorky a bojovničky v tento titulový zápas? No, ja sa akože v týchto dvoch rolách tej zápasničky organizátorky ani moc neprepínam, lebo mne to je tak ruka v ruke, že ja si tak pripravím tú pôdu na to, aby som mohla podať potom dobrý výkon, ale je to pre mňa taký psychorelax. To, že ten gala večer predtým pripravujem a chystám to, tak potom nestíham stresovať na tom zápase, alebo pred zápasom. Cítiš dnes väčší tlak kvôli superke z Thajska alebo kvôli tomu, že si zároveň súčasťou tej organizácie? No ja som necítila tlak do včera, dokým sa ma to nespýtal Vili na rozhovore po vážení. Takže akože neviem, vďaka tomu, že ako keby, že toto pomáham chystať, tak ten tlak ide celkom mimo mňa, hej, že sa na to nejako nesústreďujem a ani to nepociťujem. Že proste sa chcem len sústrediť na ten zápas. Dobre. Čo rešpektuješ na thajských bojovničkách najviac? Na thajských bojovničkách rešpektujem najviac asi tu ich pokoru. Ja mám problém celkovo s vypnutím hlavy aj v bežných dňoch. Takže ja sa snažím zamestnať niečím iným, aby som nerozmýšľala nad tým, nad čím nechcem rozmýšľať. Takže nie, no ja nedokážem vypnúť hlavu, ale
nemám ešte zatiaľ len v sebe taký ten adrenalín prezápasový. To ešte nie, to príde až nejakú hodinku, dve predtým. Dobre, čo by si chcela, aby si ľudia po dnešku pamätali viac, výkon v ringu alebo to, čo budujete okolo? Celú tú show. To je veľmi dobrá otázka. Fúha. No, ja by som chcela, aby si tí ľudia pamätali, akože, aby sa tu cítili s nami dobre, hej, že kúpili si lístok na PML a bude to pre nich zážitok, jeden z najzážitkov tohto roka. To je taký ten môj cieľ. Čiže a tým vlastne chcem prispieť aj tým môjim výkonom, aby aj ten môj zápas bol atraktívny, chcem prispieť aj tým organizovaním, že nech sa tu tí hostia cítia fakt, že príjemne a aby celkovo ten zážitok z toho gala večera mali pozitívny. Keď večer skončí a opadne emócia, čo bude pre teba znak, že dnešok stal za to? Keď dnešok skončí, aby som ja bola spokojná, tak musím vyhrať, musím byť spokojná so svojím výkonom. A to je asi všetko. Ja si myslím, že ľudia budú spokojní, akože fakt sme sa na tom namakali brutálne a vyzerá to tu úplne, že wow. Takže si myslím, že odpadnú z toho. A čo bolo pre teba najzložitejšie v tomto organizovaní? No najzložitejšie v tomto organizovaní bolo to, že sme to začali robiť vo väčšom. Čiže tých povinností pribudalo a aj také, že ja som sa to snažila si to všetko spraviť pred tým zápasom aj dlhšie, lenže vždy boli nejaké také výnimky, že proste toto treba dorobiť, toto treba spraviť, že tie povinnosti sa keď tak pomaličky kumulovali. Takže no, som tu aj v deň môjho zápasu a už som chcela byť 30 minút doma na obede. Tak utekaj, dobrú chuť. Ďakujem. Oni? No? Čo ešte zostáva? Idem teraz otvoriť VIP vstup a potom budeme riešiť fuck upy. Už by všetko mala byť ready. Nie, tam má stať SBS-kara, nemá tam púšťať nikoho. A nedá sa zamknúť, lebo je to unikový východ, to nám povedali, že to sa nedá zamknúť. No, čau. To sú vlastne, takto. Môžete sa tam ísť potom pozrieť, hej. Tuto je vlastne tá ringoklietka, tuto je VIP plocha B so stoličkami a tu je VIP plocha A so stoličkami. Dobre? A je to takto, že na je to takto. Áno, tuto je Bčko, tuto je Ačko. Sklenené poháre zatiaľ nechajte, keby náhodou píšem do skupiny, že treba ich zbierať a treba ich umyť, treba zistiť, kde sa to dá umyť a treba ich zbierať. Ale to zatiaľ nie. OK? Dobre. No, angažujem sa v spoluorganizovaní, kvôli tomu, že ma to baví a ma to naplňa. Je to, neviem, akože je to asi taká, po zápasení taká vec, čo ma baví celkom najviac, že kebyže niekedy dozapasím, tak asi by som sa tomuto chcela venovať aj na full time. To som mal pripravenú ako ďalšiu otázku, že či by si to vedela predstaviť, keď do zápasy, či by si to fakt, že robila. Takže hej. Áno, viem si to predstaviť a podľa mňa je to super v tom, že tá robota není tá robota není monotónna, hej, že proste vždycky môže prekvapiť niečo iné, niečo nové a proste počas každého eventu riešim také veci, ktoré som si ani nemyslela, že budem riešiť. Ty zober si hen tú stoličku, kľudne, a ty môžeš sedieť presne tuto. Ty máš tieto, ktoré sú také retardované. A čo som ešte chcela? To je asi všetko. No nie, pokračuj, že dobre. To bude, lebo pácu to... Vítězí a stále zůstává šampion
všetko ti šlo podľa plánu? Nie. Nie, akože tu bolo tak strašne veľa problémov hneď od začiatku, že no hrozné. Akože museli sme sa dozapotiť, aby sme to stihli do toho deadlineu, do toho času. Boli tam aj nejaké ľudské zlyhania a je proste nejaké, že proste veci nedošli a tak ďalej. Takže sme sa museli s tým nejakým spôsobom vysporiadať a bolo to také, že na poslednú chvíľu, hej, že jak som si tak plánovala tie veci urobiť tak postupne, že aby som ten zápasový deň mohla mať taký, že viac voľnejší, tak som ešte nezastavila. Dobre, posledná vec, že čím je dnešný gala večer výnimočný? Dnešný gala večer je výnimočný tým, že ideme prvýkrát na zimný štadión v histórii PML. A je to u mňa v mojom domácom Trenčine, takže preto je to dôležité a výnimočné pre mňa. Budem tam obhajovať titul majsterky sveta, no tak čo je viac.